Adam? Robil som všetko preto, aby sme sa nestretli. Plázil som sa okolo recepcie, aby sme sa nestretli. Ale to je jedno, ideme do toho druhýkrát. Poveri sú kravina. OK. Adam, keď už si tu, tak potrebujem ti niečo povedať. A možno, ale nemusíš, nie? Niektoré veci ostanú lepšie, keď sú nevypovedané, takže ani neviem, či to chcem počuť. Nechceš, ale musíš. Bolo to medzi nami zlé, všelijaké. Ja som bola paranoidná, neistá, frustrovaná. Zblbla som. Proste som... Janika, prosím ťa, teraz nie, dobre? Nie, teraz nie, alebo nikdy, nie, Adam. Teraz. Čo sa stalo? Bola som s Pálkom. Mrzí ma to, ja... Na toto neexistuje žiadne ospravedlnenie. Proste ja celý život hľadám šťastie a keď ho konečne mám, tak mám pocit, že to šťastie je niekde inde a cyklím sa vo svojej vlastnej hlúposti. Prepač. Adam, ak si ma teraz nechceš vziať, tak mi to prosím ťa povedz. Ja to pochopím. Len mi niečo povedz. Miluješ ma? Pravda, že... Tak chcem. Chcem si ťa vziať. Milujem ťa. A chcem si ťa vziať. Odtiaľ potiaľ. Okay. Ďakujem. Ja ďakujem. Vidíme sa.